Milí priatelia, musel som zastať Lakšárskej Novej Vsi, pretože čítam, aký neúspech je referendum. Tak aby bolo jasné, milí Slováci, Slovenky, občania Slovenska, 1,2 milióna ľudí, ktorí prišli na referendum, je obrovské číslo. A prečo? Na parlamentné voľby chodí 2,6 milióna ľudí, čo je 60%. Niekedy viac, niekedy menej. Keď si to prerátate, znamená to, že ľudia, ktorí prišli na referendum, dajú hlas stranám, ktoré podporovali referendum, v súčte takmer do 50%. Počúvate dobre, strany v opozícii môžu získať takmer 50%. Preto je dôležité zdvihnúť hlavu, pozerať do budúcna s optimizmom. Niekto vidí pohár poloprázdny, niekto poloplný. A ja som sa naučil v živote, že čo vás nezabije, to vás posilní. Milí občania Slovenska, som hrdý na to, že prišlo 1,2 milióna ľudí. A každý, kto rozumie politike, si uvedomuje tú silu. Som presvedčený, že Peter Pellegrini a Robert Fico by mali rozmýšľať o tom, o čom donekonečna hovorím, slovenskom opozičnom bloku. Ja sa pokúsim rozprávať aj s inými politickými stranami. Už 27. januára na ústredí SNS. Prosím, voľby sa blížia. Či budú v júni, v septembri alebo februári 2024, zmena príde. Ale nepodliehajme pesimizmu. Život je ťažký a ten, kto mal v živote úspech, vie, že život prináša rôzne skúšky. A úspešní ľudia berú prehru ako výzvu, ako posilu, ako príležitosť. Taký musíme byť národ a ja som presvedčený, že sme urobili prvý krok.